Si prvým Prievidžanom, čo mierí do NHL. Ako sa cítiš? Pocit je to super, keď sa dostanete niekam tam, kam o tom snívate. A ja sa cítim úplne ako normálny, obyčajný chalán, ako som bol vždycky a tým aj chcem ostať, takže to je všetko, ak sa cítim. Mať kamarátov taký, aký som mal, viacej a to je najlepšia vec, byť obyčajný. Ako dlho už hráš hokej? V hokej som začal hrať, keď som asi 4 roky. Otec ma k tomu doviedol a stále som v tom pokračoval. A som spokojný, že som sa tomu aj ostal venovať naďalej. Vyrastal som tu do 9. triedy, potom som prestúpil do Trenčína, kde som hrával 3 roky a stále som odišiel do Zamoria. Istý čas si bol už aj v Amerike. Ako hodnotíš toto pôsobenie? Tak a v Zamori som bol 2 roky a teraz sa mi podarilo podpísať tú zmluvu, takže budem teraz na ďalšie 3 roky v Zamori. Aspoň sa naučím jazyk, budem sa snažiť čo najlepšie hrať a uvidíme, čo život prinesie ďalej. Poznáš tam aj niekoho iného? Sú tam nejakí známi? Nepoznám tam nikoho, máš na jedného kamaráta, čo tam bude, asi som na tréningovom kempe, tak to je asi tak všetko, čo tam poznám, takže to bude nové prostredie pre mňa, nové zážitky, nové skúsenosti. Ideš tam sám alebo s niekým? Sám, čisto sám. Idem sa túlať po svete.